2015-ben lehetett látni. Ha ellenőrzés nélkül, engedély nélkül, idegen kultúrákból jövő embereket milliószám beengedsz a saját kontinensedre, abból baj lesz. Úgyhogy abba biztosak lehetünk, hogy sem Robert Ficót, sem engem az Európai Unión belül nem terhel felelősség azért, ami történt, mert mi voltunk azok, akik előre megmondtuk, hogy ha nem követitek a mi példánkat, ha nem harcoltok az illegális migráció ellen, akkor bajba fogtok kerülni. Začnem konštatovaním, že celé toto stretnutie, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu, by sa dalo dostať do jednej jedinej vety. Mali sme pravdu. Mali sme pravdu, keď sme na začiatku veľkej migračnej krízy pred niekoľkými rokmi veľmi jasne hovorili, že základom boja proti nelegálnej migrácii je ochrana vonkajších hraníc Európskej únie. Mali sme pravdu, že Európska únia nepotrebuje redistribúciu nelegálnych migrantov, ktorí sa dostanú na územie Európskej únie, už tam zostávajú. Že Európska únia nepotrebuje žiadne povinné kvóty, ale že Európska únia potrebuje prijímať opatrenia vo spolupráci s krajinami, ktoré chcú spolupracovať, ktoré budú chrániť vonkajšie hranice. Kellő szerénységgel mondjuk, egyetlen modell működött eddig az illegális migrációval szemben, ez a magyar modell, senkit sem szabad beengedni, anélkül, hogy az ő egyedi ügyében döntés született volna. Slovenská republika migračný pakt nepodporila. Tento pakt pozostáva z balíka dokumentov, pri jednom sme boli proti, pri niektorých sme sa zdržali hlasovania, ale my sme koncept povinnej solidarity odmietli. A znovu pripomínam, migračný pakt nerieši podstatu nelegálnej migrácie ako takej. Govorit ću veoma kratko. Mi smo oko migracija postigli rezultate radeći zajednički. Nije bilo jednostavno, ali ove godine je 80% manje migranata nego prošle godine. Nastavit ćemo da radimo zajednički i verujem da će rezultati biti dobri.